Záver sezóny v divadelnom štúdiu Rosart spestrila premiéra novej hry. Ekodetektívka Pod pokrievkou je zaujímavým a odvážnym počinom ružomberských divadelníkov. O tom, ako hra skončí, totiž nevedia ani oni sami. Nedaleko nás našli mŕtvolu, priamo tu v záhradkárskej oblasti. Akože priamo tu? Možno konečne vyplo toho starého čudáka. No, to asi ťažko. Píšu, že to bola vražda. Yes, konečne sa v tejto mŕtvej diere niečo deje. Malé mestečko si žije svojím pokojným životom až do chvíle, kým sa nestane vražda. Kto musel zomrieť a prečo a kto je vrah? V tomto malom meste sa niečo varí. Tuto vrie, kypí, prihára. Aj týmito slovami poodhaľujú ružomberskí divadelníci kúsok zo svojej novej hry nazvanej Pod pokrievkou. Ide o ekodetektívku, ktorej ústrednou témou je ekológia. Čo to nechápeš, že ako jeho predavačka si vlastne sprostredkovanie vrahyňa všetkých tých chudákov, ktorí si od vás kúpia toho trojského koňa, podobe vašich mastí, si vrahyňa! Vrahyňa! Ty čo si o sebe myslíš? Že nás uživíš z nejakých trápnych domácich výskumov? Alebo tvojho invalidného dôchodku? Keďže žijeme v Ružomberku, kde myslím, že téma ekológie dosť rezonuje, tak si myslím, že je to téma, ktorá by nás mala zaujímať a práve to bolo jedným z cieľov stimulovať deti k tomu, aby neboli ľahostajné k svojmu nielen životnému prostrediu, ale prostrediu, v ktorom žijú. Ten výskum dokazuje, že zabíjate ľudí! Vieš, ako dopadol starý? Ak ma neprestaneš otravovať a náhodou sa niečo z týchto tvojich blúdov dostane na verejnosť, tak si skončil. Už si nezarežeš. Práve naopak, z teba bude prípad pre patológa. Klimatická úzkosť, ekofilozofia, aktivizmus, kritické myslenie, konšpirácie, zastrašovanie či šikana. Aj tieto témy sú piliermi novej hry, ktorú na ružomberskom pódiu rozohrali herecké stálice spoločne s mladými talentmi, stredoškolákmi, ktorí dostali priestor aktívne participovať na všetkých inscenačných zložkách tohto diela. Hra Pod pokrievkou totiž vznikla ako výstup projektu Play the Future, na ktorom divadlo Rosart spolupracovalo s divadelným spolkom z mesta Kromiešiš a finančnú podporu na jeho realizáciu získalo z programu Erasmus Plus pre mládež. Keďže do projektu sa mohli zapojiť deti vo veku 13 až 30 rokov, tak sme sa snažili reflektovať práve cez analýzu ich života a veľmi veľa rozhovorov o nich samotných, tak sme sa snažili sem niesť aj problematiku, to, čo ich teší, to, čo ich trápi, práve mladých ľudí, takže stretneme sa tu aj s témou šikany alebo rôznych tém, ktoré s ekológiou súvisia, či nejaké aktivistické vyhorenie alebo práve pocit úzkosti z ekologickej krízy, ale samozrejme aj také interpersonálne problémy, napríklad súžitie s rodičmi alebo aj rovesníkmi. Nočný čajík. Metový s lyžičkou medu a presne 13 kvapkami citronovej šťavy. Náš obľúbený. Ďakujem, Žabka. Ružomberské neprofesionálne divadlo má na konte už nejedno úspešné a nieraz i ocenené dielo. Táto hra je však v jeho dramaturgii ojedinelým projektom a výzvou bola i pre skúsených divadelných harcovníkov, zvlášť hľadanie námetu a písanie scenára. Doposiaľ sme vždy pracovali s existujúcou divadelnou hrou, ktorú sme samozrejme upravovali a adaptovali pre pomery nášho súboru, ale to, že sme vlastne prišli pred čistý biely papier a začali ho naplňať témami, slovami a obsahom, tak to bol určite výstup z komfortnej zóny a bol to veľmi zaujímavý a veľmi tvorivý proces, v ktorom sme nielen spoznali zase inú stránku divadla, ale aj vlastne nás samotných. Spoločnosť používa ortuť ako lacnú náhradu drahších, ale bezpečných zložiek. Pri výrobnom procese sa ortuť dostáva do vody, takže aj keď ich krémiky nemážeš, ortuť do tela dostaneš. Ty, tvoj priateľ, tvoj psík aj tvoj škrečok. Ekodetektívku, pri ktorej sa voľne inšpirovali dielom Nepriateľ ľudu od norského dramatika Henrika Ibsena, odpremierovali 16. júna a v priebehu pár dní si ju stihli pozrieť diváci z radou dospelých i školákov. A nielen pozrieť, publikum malo totiž príležitosť interaktívne vstúpiť do deja a samorozhodnúť o jeho rozuzlení. Naskenujte si QR kód a vyberte jednu z možností. Po naskenovaní sa vám zobrazí web stránka s 3 možnosťami. Je to určite zaujímavé z toho dôvodu, že vlastne nikdy nevieme, ako to skončí a že pre diváka zase môže byť zaujímavé to, že aktívne môže vstúpiť do toho predstavenia a že aj na jeho hlase záleží, preto je fajn sa do hlasovania, ktoré je temer v závere predstavenia, zapojiť. O vašich právnych
aktivitách už vedia príslušné kontrolné orgány a vo svojich inšpekciách budú pokračovať. Kontroly! Kontroly! Rosart čakajú v najbližšom období divadelné prázdniny, ktoré ale bude mať súbor popredkávané aktívnou účasťou na rôznych divadelných festivaloch. Na domácej pôde sa herci opäť predvedú v novej sezóne, a to aj s ekodetektívkou Pod pokrievkou.